Dobre kamoši, tak na predchádzajúcich záberoch ste mohli vidieť, že som si troška preťukol olovom, no ja to tu už poznám. Už som tu chytať bol, takže som vedel zhruba, že akú vzdialenosť potrebujem. Takže som si to nameral na dištančkách a teraz si ideme dať jednu udičku si dáme takto na národný rík. Idem tam dať jednu popku jahodovú. K tomu si dáme malé PVAčko. A druhú ešte vymyslím, rozmýšľam, že čo, ale pravdepodobne tam zvolíme jednu montáž, ktorá mi v takýchto chladnejších podmienkach, a keď je voda ešte studená, celkom dobre funguje, a to je kombinovaný nadväzec, ktorý vám o chvíľočku ukážem. Takže pripravím si túto montáž, nech to môže letieť do vody čím skôr. Tu som nebol mesiac na tejto našej miestnej vode, takže už sa celkom teším, aj keď Boh vie, či niečo príde. Včera viem, že boli nejakí ľudia tu chytať, keďže bol víkend, ale ja som bol v práci, no a dneska sa mi naskytla možnosť ísť na pár hodín, tak som to hneď využil. Takže uvidíme, čo to povie. Momentálne som na rybníku sám, takže celkom šanca by aj mohla byť, že nejakým krmením tú rybku stiahnem k sebe. No ale uvidíme, či budú pri chuti. Dobre, supíš, takže jedna by bola, spravíme ešte PVAčko. Na tomto revíri sa strieda dosť tak akože bahno so štrkom, respektíve väčšina je bahnovitá toho dna. Ale dajú sa tu nájsť aj také miesta, kde sú pásy štrku. Preto som si obľúbil používať túto v podstate helikopterovú montáž. Mám istotu, že keď to trafím do toho blata, že mi to nebude ťahať do toho sedimentu. Dobre, PVAčku. Do PVAčky si väčšinou drvím len rýchlo rozpustný boilies. Toto je Exotic Chili, kde je dosť vysoký podiel manga a to v týchto studených podmienkach celkom dobre šlape, takže to samozrejme o chili ani nehovorím, hej, takže je to taká super kombinácia do takýchto studených podmienok, no ale uvidíme. Dôležité je v týchto studených mesiacoch, ešte je stále marec a momentálne nejakých 7 stupňov voda. Netuším, koľko má, nemeral som to, ale ešte to nie je boh vie čo. Takže dôležité je tú rybu hlavne lokalizovať. Môžete tam dať, čo chcete, keď ju netrafíte, tú rybu, že je tam pri vás, tak máte smolu. Alebo tam budete sedieť niekoľko dní, a keďže mám len pár hodín na to, tak to si podržím medzi prstami. Potom si spravím troška niečo výraznejšie, nakrušujem si to a zalejem, ale teraz to chcem mať aspoň jeden prúd rýchlo vo vode. Už som nedočkavý, moja chyba možno. Uvidíme. Šup. No. Keď si pripravujete PVAčko, vždycky si urobte hneď aj druhý uzlík a máte pokoj. Keď budete chystať ďalšie PVAčko, nemusíte sa zbytočne zdržovať. Hej, jeden uzlík, druhý uzlík. Takto, hej. Fakt. Hotovo. Dobre. No. Takže dôležité nedávať cez uzlík, hej, PVAčku. Voda je studená, tá PVAčka sa 100% rozpustí, ale predsa len na tom materiáli, teda na tom uzlíku je toho materiálu o mnoho viacej a bude to trvať dlhšie. Ja idem hádzať na dosť krátku vzdialenosť, preto nepotrebujem to naťahovať na montáž ani nič podobné. Ja len si to takto zapichnem, ale idem vždycky mimo uzlíka, hej. Ten sa rozpúšťa najdlhšie, takže aby ste mali istotu, že keď to je vo vode po vašom nahodení, tak hneď tá PVAčka sa začne pomaličky rozpúšťať a máte istotu, že háčik máte voľný a nemusíte sa báť, že
máte ho zapichnutý v hrčke PVAčka a tá ryba sa potom zle pichá. Takže myslieť na to, hej. V lete to nevadí, v lete je to v podstate jedno. Ale teraz, keď je tá voda studená, ešte treba myslieť na takéto detaily. Lebo dosť to môže rozhodovať o tom vašom úspechu. No, som si našiel také pierka na zemi, ako taký bod, z ktorého budem hádzať. Dobre, toto bude ľavý prúd. Jasné, že som si backlead nechal na lavičke, ale nevadí, potom si ho tam cvaknem. No dobre. Už to letí. Dobre. Odklipovať. Dobre, tu bude ľavý prúd. Normálne ešte zamrznutá zem, sa mi nedali zapichnúť zadné rásočky, takže si dám iba do predných. A ešte si idem aj tak backlead zobrať. No. Takže ľavý prútik. Dosť bordelu pláva ešte vo vode. Tam dáme takto backlead. Už vidím, ako mi idete cez ten mrdník všetko. Šup. Skúsim ho pustiť ďalej až za tú trávu. Dobre, pecka, paráda. Takže jeden prútik. Hop. Nachystám si papierák. Šup. Dobre, takže na druhý prúd dáme kombinovaný nadväzec a tam si dáme to orechové boily z nuty s popkou foody a ešte to potom doladím. Keďže je tá voda studená, tak rád si dávam na popky nejaké tekuté zložky, ktoré to zatraktívnia. Tak si tam dáme potom jeden esenčák chili, ten by to mohol v tejto studenej vode troška podporiť tú atraktivitu. Vidíme, musel som si ešte prerobiť montáž na jednej udici, lebo som to mal na inline. A dneska si to chceme dať takto pekne šup. Kombinovaný nadväzec. Pevná časť je z bumka od kordy. Potom dáte nejakú šňúrku. Dôležité je, že to pekne takto pracuje, hej? No, pecka. Dobre, vytieram, ak som si dal kde tu. Takže montáž, cvakneme si do rýchlo vymenného obratníka. Dobre, takto. Ešte by som si to mohol aj olovodať, však. Šup, šup. Dobre.
troch guličiek. Jasné, že som si kobru nechal doma, teraz som to zistil. Takže to budem dneska musieť robiť iba tak, že si zakrémim len PVAčkom v podstate, lebo ako keby som aj veľmi chcel, tak tých 13-14 obínov nedohodím rukou a ničo sa povondím, takže troška som to pokašľal, ale nevadí. Keď tak budem častejšie prehadzovať aspoň jeden prúd a tými PVAčkami si tam zakrmím. Pripravím si potom nejakú atraktívnejšiu zmes do toho PVAčka. Šup. Ešte jeden uzlík. Ešte sa mi to tu strepa na zem a bude dobre. Telefón mám na sebe pripravený, natočím to na to, takže také podmienky troška kadejaké, ale už aj na tom sa pracuje, na technike, takže budete mať potom troška lepšie tie videá, teda dúfam, že o dosť lepšie. Hej, 2 uzlíky, už mám PVAčku pripravenú. A teraz si ešte spravíme jednu vec a to je ten olej, jasné, že som si to tu zahrával. Hej, táto vecička, perfektná vec do studenej vody. Opatrne s tým, hlavne páni, keď si s tým náhodou kvapnete na ruky a pôjdete sa vyčúrať na rybách, tak veľký pozor, lebo budete ujúkať. Dobre, takže stačí troška, hej, takto kvapnúť. Na tú popku. Dúfajme, že to troška pomôže tým záberom. Dobre, takže toto máme pripravené. A ešte som zabudol jednu vec. Dať si to do distančík, zaklipovať. Takže ideme na to. Dobre, tam, kde idem hádzať, je relatívne tvrdé dno, tak som si tú zarážku posunul na tej helikoptérovej montáži čo najnižšie. Ešte môžeme trošku, aby bol ten kontakt s tým olovom pre tú rybu viac menej okamžitý. Dobre. A môžeme ísť na to. Pierka mám tu. Dobre. Takže môžeme to tam poslať. Si dáme viacej doprava. Pekne na klip, šup. Narovnať bím, pekne do tvrdého to padlo. Takže uvidíme. Jazda na tre.
takže ja už sedím teraz momentálne v aute. Rozfúkal sa riadny vetrisko, takže v podstate na tom videu, kde som mal kapríka na podložke, som ani nič nerozprával, lebo by ste ma absolútne nič nerozumeli, hej. Takže kaprík prišiel na popku 12 mm pitch zinc. Trošku som zmenšil tú popku, lebo tie zábery nejako neprichádzali. Zmenil som aj miesto, zase malá PVAčka k tomu a podaril sa mi spraviť záber s pekným kapríkom, si myslím, že celkom úspech v tejto studenej vode. No ako vravím, brutálne sa rozfúkalo, ja som sa už rozhodol, že to teda zbalím. Aj preto vám točím tento záver z auta, lebo by ste ma vôbec nič nepočuli, nerozumeli vonku, lebo fakt, že riadny vetrisko. Takže ja som s touto vychádzkou veľmi spokojný, pecka akože síce jedna rybka, ale veľmi pekná, slušná, takže idem domov, môžem sušiť veci a uvidíme, že ako sa mi podarí toto videjko postrihať a či vôbec vyjde, ale dúfam, že hej. A ak áno, ak ste ho dopozerali vlastne až doteraz, tak vám veľmi pekne ďakujem a užite si deň a majte sa dobre. Čaute.